Dnešný deň slúžil k tomu, aby sa skupiny mladých ľudí, ktorí sa venujú čínskej kultúre, čínskym bojovým umeniam, ktorí sa venujú tradičnej čínskej medicíne. Príležitosť čínskeho nového roka sme využili k tomu, aby sme širokej verejnosti ukázali Čínu takú, aká je, aj z hľadiska histórie tradičnej čínskej medicíny, jazyka, že čínske znaky, to naše rozhádzané mikádo, sú naozaj krásne a logické. Aby sme ukázali krásu bojových umení, aby sme ukázali nové priestory, ktoré majú slúžiť mladým začínajúcim podnikateľom, aby sme im ukázali, ako rozvíjať obchody s Čínou, aby sme im ukázali cestu, ako sa dá podnikať, ako sa dá rozvíjať, ako sa dá zamestnať. Parovanie slovenských a čínskych firiem, podnikateľov, ľudí na poli aj kultúry má napomôcť tomu, aby sa tie vzťahy utužovali, rozširovali, aby sme ukázali Slovensko v tom pravom obraze, aby sme sa neukazovali stále len, že žijeme s holým pupkom, bývame v dreveniciach a napchávame sa brinzou. Máme naozaj šikovných mladých ľudí, inovatívne technológie, máme čo svetu dať. A snažíme sa lákať Číňanov nielen na výlety, ale aj investične, pretože Slovensko ako také z mojich vlastných skúseností, ale celkovo zo skúseností Slovensko-čínskej obchodnej komory nie je zaujímavé. Na Slovensku nepristávajú lietadlá z Číny. Prvý kontakt Číňana je buď s Viedňou, Budapešťou, Prahou alebo Varšavou. Takže musíme byť v predstihu a mať náskok, aby sme tieto investície dotiahli a aby sme ukázali Slovensko, že naozaj existujeme. Ale takisto zase pracujeme na tom, aby sa zlepšila značka Made in China v očiach Slovákov, že tá značka neznamená len pokaziť jednu detskú hračku alebo plagiát športovej obuvy, že tie braky, ktoré prichádzajú na slovenský trh, sú spravidla chybou importérov alebo nárokmi na cenotvorbu zo strany importéra, že Čína vie dať kvalitné technológie, že má zaujímavú krajinu, že má zaujímavých ľudí a že môže dospieť k tomu, aby sa aj o Slovensko zaujímala.